Martin, gratulujeme k víťazstvu. Po tej dunajskej strede padol ďalší super na domácej pôde. Tak aký to bol zápas, ako ste si to aj využili v Trenčine, kde ste pôsobili kedysi? Tak zápas bol ťažký, ale to sme vedeli pred zápasom, aj sme to čakali vzhľadom na kvalitu supera, ale aj tú umelú trávu, ktorá tu je, ale tak na to sa nejak nedá vyhovárať, ale my sme sa vyšli s tým, že sme si boli vedomi našej sily a našej fazony, ktorú máme a možno, že ten výkon nebol najkvalitnejší, ale proste hrali sme účelovo, mali sme tam šance, mohli sme už dať gól hneď z začiatku a možno by to bolo potom pokojnejšie, ale chvála Bohu aspoň za ten jeden a sme radi za 3 body, ktoré sme získali. Odohrali ste tretí zápas zo stave Trnavy, 3-0, tak priniesli ste taký väčší pokoj skúsenosti do tej defenzívy, že to tam tak klape? Tak ja sa snažím každý zápas, v ktorom nastúpim, odovzdať to najlepšie, čo môžem a musím povedať, že to bolo pre mňa jednoduchšie, pretože som nastúpil do mužstva, ktoré fungovalo, ktorému sa na ihrisku darilo, čiže ja by som to nevnímal iba o tom, že ja som niečím prispel. Ako som povedal, ja sa snažím, ale vždy som na tom ihrisku 11 a tomu z toho tvoria 25 hráči plus celý ten realizačný tým, takže všetci si robíme svoju robotu najlepšie, ako vieme, ťaháme za jeden povraz a potom tie výsledky prichádzajú tak ako doteraz, ale hovorím stále, ešte pred nami veľa zápasov. Máme teraz trošku čas cez repre prestávku si oddychnúť, možno trochu potrénovať a potom ideme ďalej. Bolo to aj o tých spomienkach, keď ste sa tu vlastne vrátili, určite veľa ľudí vás kontaktovalo, hokejisti trenčiansky sa prišli pozrieť, tak tu ste začínali profi kariéru, tak asi to boli nejaké spomienky? Tak samozrejme, že boli a najvyššie, keď som tu v týchto miestach, ktoré sa zmenili iba minimálne oproti tomu, keď som tu naposledy bol, takže trošku tam taká nostalgia bola, ale všetko to už opadlo potom, keď som bol na ihrisku, pretože tam už sa sústredil maximálne na ten svoj výkon a na to, aby som odviedol to, čo mám a aby sme získali tie body, pre ktoré sme sem prišli. Veľký tabulkový súboj so Slovanom stále pokračuje, rovnaký počet bodov. Po reprezentačnej prestávke je veľké derby, tak asi ste spokojní, že ste udržali tú metu a že naozaj to derby bude také vyhecované. Tak to bol náš cieľ, ale ten Slovan je ešte ďaleko. Dnes sme sa sústredili maximálne na Trenčín a musím povedať, že to bol ťažký zápas, ale sme radi, že sme ho zvládli a uvidíme, teraz ideme ďalej. Máme Slovan, budeme hrať o prvé miesto v tabulke a verím, že dovtedy budú také okolnosti, že bude dovolené prísť tomu, aby prišlo veľa fanúšikov a aby vytvorili takú atmosféru, akú sme o nich v Trnave zvyknutí, pretože čo viac si môžeme prijať, hrať Trnava so Slovanom, druhý s prvým derby o prvé miesto, takže ten zápas by si zaslúžil skvelú atmosféru. Aj Trenčín má takú líderskú osobnosť, ako ste vy v Trnave, Erika Jendriška, váš bývalý spoluhráč z repre, tak aké boli tie súboje? Tak ťažké, samozrejme Jendro má svoju kvalitu a stále je dosť pohyblivý a hlavne v druhom polčase si viac loptu pýtal do nohy a bol nepríjemný, ale som rád, že sme nielen jemu, ale aj ostatným hráčom Trenčína nedovolili skorovať a že sme si opäť udržali nulu a pomohli tak tomu mužstvu, k tomu výsledku, ktorý sme dosiahli. Hovoril, že pár modrín mu po dnešku zostalo, takže nič si mu nedaroval? Nielen jemu, ale všetkým ostatným, ale treba sa spýtať, či tie moderní boli odo mňa alebo od niekoho iného. Samozrejme, že sme kamaráti pred zápasom a po zápase na ihrisku. Na ihrisku tam sa na toto nehľadí a vždy je to iba hrať super. Uh-huh. Videli sme tam to ošetrovanie, trošku sme sa zlákli, čo sa stalo? Tak je to lítko, kde bola tá zranená achilovka, už som s tým mal problém asi po dvoch týždňoch, keď som začal trénovať, že mi to začalo tvrdnúť a to isté sa stalo dnes. Možno to bolo tým terénom, možno to bolo tým, že som bol ešte trošku možno unavený alebo to tempo zápasu, ale som rád, že to nebolo nič také, čo by ma donútilo striedať, že som ten zápas odohral a teraz je trošku čas na oddych. Aj si sa prelakol aj ty, alebo vyšlo to hneď mimo, ako sa to podarilo? Ja sa skôr prelakol, keď sa mi to stalo prvýkrát ešte na tréningu v Trnave, pretože vtedy to bolo niečo také nové, čo sa mi na tej ceste naspäť nestalo, ale dnes to bol podobný pocit, takže som vedel, že zase to bude isto takým nejakým svojím spôsobom krč, alebo nejaké stuhnutie toho lítka, takže už som vedel, že by to mohlo byť fajn, keď to nebolo nič príjemné, ale ako som povedal, som rád, že som ten zápas dohral a hlavne som rád, že sme vyťazili. Pár dní pohoda a bude to OK? Tak áno, máme teraz myslím zajtra voľno a potom opäť tréningy, ale
Hlavne teraz repre pauza, takže bude čas aj na nejaké doliečenie takých drobných šramov, ktoré máme nielen ja, ale aj ostatní chalani. A verím, že na ten zápas so Slovanom budeme všetci pripravení. Takže taký dobrý pocit, že v podstate asi vám všetci, vám osobne držali palce? Tak neviem, či mne osobne držali trenčanskí fanúšikovia palce, ale ako sme vďační za každého fanúška, ktorý prišiel, či už z Trnavy alebo z Trenčína, pretože každému sa hrá lepšie, keď ten štadión je plný a keď tá atmosféra je taká, aspoň taká, ako bola dnes, alebo takú, ako vytvárajú fanúšikovia naši, či už predtým, keď mali doma so Sereďou, alebo v Dunajskej Strede, pretože futbal sa pre fanúšikov a hovorím, žijeme v dobe také, aké žijeme a ja len verím, že im bude umožnený vstup v čo najväčšom počte na štadióne a ďalej.